Rolnícka nedeľa nie je výstava ovocia a zeleniny, ale je to ďakovná svätá omša za úrodu. Slávi sa vo viacerých farnostiach, ale široko ďaleko je so svojou rolníckou nedeľou známa najmä Nová Baňa. Poďakovanie za dopestovanú úrodu má tam už dlhú tradíciu. Koná sa bez prestávky od roku 1954. Ďakovná svätá omša je na programe v poslednú septembrovú nedeľu. Výzdoba je v kostole ďalšie 2 týždne. Farský kostol Narodenia Panny Márie navštevuje množstvo ľudí, a to nielen zo Slovenska. Vzácnymi hostiami slávnosti boli viacerí cirkevní hodnostári, banskobystrickí biskupy, pápežský apoštolský nuncius pre Slovensko, ale aj prezident Slovenskej republiky Michal Kováč. Filmové zábery v dnešnej našej relácii sú z roku 2009, kedy Novobanská rolnícka nedeľa mala okrúhle 55. výročie. Thank you.
Rolnícka nedeľa v Novej Bani sa v roku 2009 slávila 27. septembra. Filmové zábery, približujúce výzdobu v kostole narodenia Panny Márie, sú z 2. októbra 2009. S myšlienkou v Rolníckej nedele prišla jednoduchá žena a vtedajší kanoník jej dal k tomu priestor. Pretrvalo to do dnešných dní a výzdobu novobanského kostola chodia obdivovať ľudia nielen z blízkeho, ale aj z ďalekého okolia. Začalo sa to jednoducho. Do košíka sa dala zelenina a jablká. Potom sa to každý rok zdokonaľovalo. Ovocím a zeleninou, poľnohospodárskymi produktami, náradím a pomôckami sa ozdobujú oltáre, ktorých je v chráme 7, ale aj lavice a napríklad aj spovedelnica. Novobanský dekan monsignor Peter Mišík sa rozhodol dávať tejto zvyklosti aj duchovnú myšlienku. V roku 2009 bola výzdoba zameraná na kňazstvo. Viaceré obrazy pripomínali sviatosti vysluhované kňazmi. Žiaci cirkevnej základnej školy svätej Alžbety z Novej Bane vytvorili napríklad obraz Dona Boska, ktorý bol tiež kňazom a je patrónom mládeže. Hlavný oltár bol venovaný pápežovi Benediktovi XVI. A pripomínal jeho návštevu Českej republiky. La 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 la